Stretnúť sa pri teplom čaji, zoznámiť sa s inými čitateľmi a ponoriť sa do sveta kníh. Knižnica Ružinov aj naďalej pokračuje vo svojom komunitnom podujatí. Čaj o 5:00 sa koná raz do mesiaca, vždy posledný štvrtok a na každej pobočke. Zúčastňujú sa ho tí, ktorí chcú využiť svoj voľný čas v príjemnom prostredí a hlavne v spoločnosti iných. Je to vlastne také komunitné alebo rodinné stretnutie tých, ktorí radi čítajú, majú radi knihy a možno hľadajú niekoho, s kým by sa o tých knihách porozprávali, niečo si doporučili navzájom. Takže vlastne to sú ľudia, ktorí chcú stráviť podvečer rozhovorom s inými ľuďmi, ktorí majú radi knihy pri kávičke, pri čajíku. Možno očakávate od tejto akcie Čaj o 5:00, či aspoň viete, že o čom by mala byť? Ja si myslím, že by mala motivovať či už malých alebo veľkých k tomu, aby čítali knižky. A viem, že sa to asi teraz na prvýkrát nepodarí, ale pevne verím, že aspoň uvidia, aký majú vzťah iní ľudia ku knihám a možno to bude motivovať aj týchto našich malých šarvancov k tomu, aby čítali tie knihy. Veľmi nás zaujala a chceli sme sa pozrieť, že ako to tu vyzerá. Radi čítate knihy? Veľmi radi. Čo tak najradšej čítate? Deti majú radi komiksy a takéto veci, alebo o zvieratkách, atlasy. A ja skôr takú beletriu nejakú. Návštevníkov lákajú nielen knihy, ale aj pekné vynovené priestory na Miletičovej. Do knižnice chodívame už častejšie a bola to hlavne nápad môjho pána manžela, ktorý povedal, že veľmi veľa peňazí sa míňa na knižky a na spoločenské hry a v čase Vianoc sme si povedali, že skúsime sa pozrieť, aké to tu je. Veľmi sa nám páči, ako to tu zrekonštruovali a je to príjemné, že tu máte rôzne zóny, čiže môžete si sa aj s malými deťmi a to je ako pre nás mami také pekné popoludnie, keď je vonku nie veľmi pekne a je tu široký výber hračiek aj spoločenských hier, takže to my veľmi oceňujeme. Obyvatelia z okolia chodia do knižnice pomerne často a s radosťou. Hlavne aj z hľadiska toho počasia je to veľmi príjemné prísť sa niekam dovnútra zohriať a hlavne táto knižnica je nádherne prerobená, čiže ja si myslím, že si to zaslúži oveľa väčšiu pozornosť. Chodívate pravidelne možno? Áno, chodívame pravidelne a chodívame hlavne do detskej čitárne. Pre TVR Valeria Konevých.